Zlato, ty si jedna neskutočná gastinka. Už celé mesiace si nikoho nezabil. Víš čo? Na tom nie je nič zlé, jasné? Počas studenej vojny jeden náš generál tajne zosnoval nočný tieň. Môj vynález. To nie je dobré. Teraz sa preveď. Akčná komédia plná hereckých hviezd. Na záchranu sveta. Odkiaľ berieš tie tela? Z mrazničky. Red 2. V utorok o 20:15 na Dajto.